Dnes oslavuje meniny Boleslav. Dnes patrí slovenský kalendár menu, ktoré je hlboko späté s históriou a túžbou po veľkých činoch. Ak máte vo svojom okolí Boleslava, nezabudnite mu dnes poslať prianie k jeho sviatku. Čo o tomto mene možno neviete? Pôvod a význam. Boleslav je staré slovanské meno zložené zo slov bole, čo znamená viac alebo veľa, a slav, sláva. Význam vena je teda viac slávny alebo ten, ktorý má byť viac slávny. Je to meno pre ambicióznych a úspešných mužov. Historický odkaz. Meno bolo nesmierne obľúbené v panovníckych dynastiách, najmä u Přemyslovcov, Boleslav I, II a III. Je to meno kráľov a kniežat, ktorí budovali základy našich dejín. Domácké podoby: Bolek, Boľko, Slavo, Slavko či Boleslavko. Trocha čísel. Štatistiky na Slovensku. Počet nositeľov. Meno Boleslav patrí na Slovensku k tým vzácnejším a tradičným. Nosí ho približne 1500 mužov. Vekový priemer. Priemerný vek nositeľov je okolo 54 rokov. Ide o meno generácie, ktorá si váži tradície a poctivú prácu. Zaujímavosť, hoci sa dnes deťom dáva zriedkavejšie, jeho hrdý zvuk a silný význam z neho robia meno, ktoré nikdy úplne nezapadne prachom. Všetko najlepšie, Boleslavovia. Poznáte nejakého nositeľa tohto hrdého mena? Označte ho v komentári a potešte ho dnešným meninovým pozdravom.